Krásne dámy a pánové, vítam vás u ďalšieho podcastu a na druhej strane virtuálneho stolu tu máme Mateja Kandelbauera, ktorý túto chvíľu pôsobí ako majiteľ organizácie Defeaters. Takže, si ready na podcast, Monty? Tu som pripravený. Dobre, tak môžeš sa nám najprv zo začiatku predstaviť? Takže ďakujem, že som bol pozvaný do tohto podcastu, to je poprvé. To pre mňa cťou a predstavím sa vám úplne jednoducho. Čiže ešte raz, Matej Kandelbauer. Ľudia ma poznajú pod nickom Monty. Sice Montyho je strašne veľa, ale ja som bol s tými dvoma očkami kedysi dávno. A mám 31 rokov a figurujem ako majiteľ párneho slovenského celku. Môžeš nám prezradiť, ako si sa dneska mal? Som sa mal asi tak, ako každý deň, posledné 3 mesiace, pracovne vyťažený na 130%, takže žijem, by som povedal, momentálne tak monotónne, pracovne a non-stop. Ďakujem za otázku. Aký máš názor na dnešnú situáciu, čo sa týka covidu? To je veľmi ťažká otázka, pretože ja si myslím, že ja ako laik by som mohol povedať nejaký svoj názor, ale definujme, čo to je, čo mám aký. Myslíš, tebe ako majiteľovi týmu to vyhovuje, alebo radšej by si bol, kebyže není tej korony a mohli by ste nejako inak fungovať? Keď to zoberiem zo začiatku tohto celého a minulým rokom, tak to spravilo nejaké v našom rozpočte, by som to nazval, že mali sme nejaké plány, ktoré už mohli konečne pozvihnúť našu organizáciu a tým covidom sa to dokazilo a veľmi veľa zlého spravilo. A ono možno to malo na jednej strane, čo sa týkalo všeobecne gamingu, nejaké polu za to, teda, že tie streamy a tie hry a tie online turnaje boli strašne veľa. Ale čo sa týka, myslím si, že toho prezentu tých klubov a tímov, no chýbajú nám tie lánky, komu nechýbajú tie lánky, tie offline turnaje, tie BIOS turnaje, takže v tomto to je veľký mínus. Čiže tá prezentácia aj tých hráčov, aj tie skúsenosti, no nie všetko, čo je online, je dobré, tak si myslím, ale vo všeobecnosti neverím to moc pozitívne. Mm-hmm. Takže radšej by si uvítal tie lanky, ktoré by vás mohlo viac presadiť a lepšie by ste mali nejaké zázemie. Ja to poviem z toho svojho pohľadu v takom zmysle, že aj keď chalani hrali niekde turnaje, tak ja som vždycky dobehol, aj keby som, alebo aj keď som dobiehal z Bratislavy do Brna na hodinu, tak aspoň na ten zápas zakričať si s nimi, lebo mne tento pocit, keďže som hrával Counter-Strike, chodil som na lanky stále. Mne to chýba, ten pocit zakričať si a tá atmosféra okolo toho. Hej. Čo sa týka samotnej organizácie, ja si myslím, že každému to chýba, každý to potrebuje predsa len odprezentovať si, zahrať si ten turnaj. Myslím si, že tá offline akcia je úplne na inej úrovni, ako sedieť doma a hrať sa doma. Ty si nám tu povedal, že si hrával aj Counter-Strike. Môžeš nám viacej priblížiť tvoje hrácké prostredie, ako si začínal? Asi by som začal tým, že podotknem, že nikdy som sa necítil byť dobrým hráčom. To je ako jedna vec. Alebo hráčom, ktorý to niekam dotiahol. A čo sa týka toho samotného hrania, no, ako som spomenul, mám 31. Čiže ja, čo sa týkalo Counter-Strike, ja som mal 12-13 rokov, keď som chodil do herne, sledovať starších chalanov, ako hrajú nejaký Half-Life mod s názvom Counter-Strike. A odtedy to proste išlo. Čiže tú hru v podstate poznám od vzniku. S tým, že tí, čo si ešte možno nájdu a pamätajú si ešte napríklad Counter-Strike 1.5, čo sa rozbiehal a figurovali rôzne ligy ako Infix Liga a podobne, tak už v tých časoch som hrával v podstate ten Counter-Strike. Potom prišla tá 1.6, tam už tá komunita aj na Slovensku, aj v Čechách rástla, však aj ďaká portálom, ale hlavne kvôli tej komunite. A myslím si, že aj pri tej 1.6 by som chcel tiež podotknúť a spomenúť zase tí, čo si pamätajú, hlavne z Bratislava a zo Slovenska, čo boli Stormfront a podobne. Že tá komunita bola iná, bola väčšia v istom zmysle, bola súdržnejšia a ľudia sa stretovali a spoznávali. A nie len pri tom hraní, ale potom aj po tých večeroch alebo nejakých iných akciách. A možno, čo sa týka toho hrania, by som spomenul, tak hrával som za Vanfry si dávno, tak najdlhšie. A potom to išlo nejakou to postupnosťou, že z Vanfragu sme boli Necrorizers a potom Gunrunners a potom už vlastne bolo dlhočko asi takouto rýchlou cestou. Nebol som ja nikdy človek alebo hráčom, ktorý nekonzistentne bol v nejakom týme, respektíve, že by menil dresy stále, čiže ja keď si zoberám, hovorím históriu, napríklad 1.6, tak ja som možno vymenil 3 týmy a asi o tom celom to bolo. No. A čo sa týkalo GOčka, no tak to je zase iná kategória. Tam to bolo, myslím si, že lepšie a menej úrovne. Aj tam si hral už za Nike tým, aj v GOčku? Čo sa týkalo toho GOčka, tak tam sme v podstate vstupovali v takom tom pretiňaní
jedna šestky a goučka, keď si niekto ešte možno pamätá, že jedno MČR bolo aj v jedna šestke, aj goučke. A ešte bol popri tom aj MSR, čiže my sme hrali jedna šestku, popri tom sme ako jeden z prvých tímov hrali goučko a urvali sme tam možno na tom MSR, ak sa nemýlim, spomínam nejaké štvrté miesto, tuším dvakrát po sebe. Tá dosť smolne by som povedal, ale však dobre, nie každý má to šťastie, ako sme mali my vyhrávať poslednú mapu 8-0 a prehrať to 8-16. Ale áno, čiže to goučko, tam to bolo Necrorizers, ak sa nemýlim, bolo to Gunrunners, neviem. Prepáčte, že ruším, reklamná prestávka. Na našom Instagrame, ovačem.cz, momentálne prebieha giveaway so spoluprácou s týmom MF eSports. Pokiaľ máte záujem zúčastniť sa súťaže o tento dres, tak stačí splniť podmienky, čo sú pod týmto príspevkom. Odkaz na giveaway nájdete v popise. Veľa šťastia! Takže dajme tomu, že ako si odišiel z Gunrunners, tak už si sa viacej venoval tomu tej majiteľovskej pozícii, COčku, CEO. Niečo, moc by som to, asi tak by som to špecifikoval, že my sme vtedy v zostave, ja už by som naozaj klamal, aký sme boli v zostave, hrával som naozaj s ľuďmi, chalanmi, ktorých teraz asi každý všade poznajú. Už vtedy človek vedel, že to budú hráči, top hráči, ale v tom čase som prestupoval, išli sme z Necrorizers do Gunrunners, tam sme zahrali nejaké podiové miesta, ale sme sa nejak bleskovo rozpadli a vtedy som si ja povedal, že už kašlo má to jednoducho skladať niečo stále dookola, nejaké tie polena pod nohami, už som proste nebol motivovaný ako hráč v tom nejako ďalej pokračovať, tak som sa v podstate spätne vrátil do Necrorizers a tam som pôsobil ako COčko v podstate 2 roky asi. A ako si sa vôbec dostal do Necrorizers na pozíciu CEO? V tých časoch tam bol Tomster, Tomáš. Nejakou cestou sme našli nejaké východisko, že on na to nemal čas, ja som na to eventuálne mal čas aj chuť. A po rozhovore vlastne aj s tým zakladateľom Necrorizers, ja naozaj ma to veľmi mrzí, nespomínam si na to meno, vážne je to hanba. Ale aj s ním som spravil rozhovor, že či to požehná ten krok, požehnal, tak som to chytil jednoducho za to kormidlo a zobral som to na seba. A čo sa vlastne stalo, že si po tých dvoch rokoch odišiel? Asi by som odpovedal tak alibisticky, nešlo to tým smerom, ako by si ľudia predstavovali, ako by som si ja predstavoval a naozaj tam tých konfliktov bolo veľmi veľa, čo ja uznávam aj jednoducho priznávam. Tí, čo ma poznajú, vedia, že som priamy človek, čiže ja nemám problém sa baviť o problémoch, aj negatívne, aj pozitívne, ale vrajím, v tých časoch to bolo, tuším, v 2014 nejak tak začiatok, alebo pred letom to bolo, som povedal, že kašľa ma to, nemám ma to tiež chuť. Bolo tam strašne veľa, nie že podvodov, ale veľmi špinavej hry, aj nejakých ľudí, aj voči mne, a to bol taký cirkus, ktorý ja naozaj nemám rád, keď sa jedná nepriamo, ale ten, kto je v e-sporte, vie, ako to jednoducho funguje, že veľakrát tí ľudia jednoducho robia rozhodnutia a reči takým štýlom, že to nie je jednoducho vhodné. Niekto môže mať 25 rokov, nedokáže jednoducho jednať. Pardon, tým by som sa nechcel vrátiť tým problémom, proste to bolo a nechcel by som to ani konkretizovať určite. Žiť zase nejakou históriou negatívnou alebo takou určite. Netreba sa vždy z každého problému alebo niečoho poučiť aj ďalej. Dobre. Ako si odišiel z Necrorizers, neplánoval si napríklad Gunrunners, keď si tam už predtým hrával? Ako nejaký manažer alebo podobne? V tých časoch, teda keď som skončil aj ako Necrorizers, som sa absolútne kašľal na e-sport vôbec. Tam mám určite nejaké 2 roky absolútne, že som nič nesledoval, že som na to ani nepozeral, ani som tú hru nezapol, ani ten matchmaking, ani nič. Nejak tedy vyprchalo zo mňa tá radosť, alebo jednoducho to natchnutie pre tú hru tímovú, či z takého pohľadu, alebo onakého pohľadu. Samozrejme, že aj teraz po takom dlhom čase, čo reálne ja nehrám pre Boha 7 rokov, stále človek si povie, že zahral by som, išiel by som na ten turnaj, ale bohužiaľ ten vlak už odišiel. No a čo sa týkalo toho Gunrunners, myslím si, že Gunrunners v tých časoch malo špičkové vedenie, tam Tomikan a ľudia okolo neho sa starali o organizáciu lepšie a ja by som nepatril do ich týmu. To akože berem, alebo teda skladám poklonu pre nich. Tak. Takže z Gunrunners teda iba to pozitívne v tých časoch. Určite áno. My keď sme prestúpili ako hráči Bank, ja, Sniper, tuším Ečko, Queston, neviem, klamem, zase možno klamem.
Prestúpili sme po Gardeners, išli sme na kvedečko, tam sme mali bedňu, išli sme Unzweilanku hrali, tam sme mali bedňu. To, čo nám slúbili, či už to boli nejaké financie, nejaké veci, na 100% vždy dodržali. V živote som na Gardeners nepovedal zlého slova, ani nepoviem. V tých časoch to bola organizácia. Teraz, samozrejme, nemôžem mať taký istý názor, nepoznám. Ja neviem, ako fungujú, neviem, ako fungujú štruktúry, neviem, ako sa na tom hráči, hej, ale tá úroveň, odpíšme si, tých 7 rokov je absolútne všetko. Nie, toto porovnávať. A ty si sa vlastne po tých v roku 2014, keď si vlastne skončil na Eco Risers približne, ak sa nemýlim, a tak si mal teda tú dvojročnú pauzu. Ty si vlastne potom si založil vlastný tým a tú Defy Trust. Ako si sa vôbec tomu dostal? Vyskúšam zobrať svoju otázku a opraviť ťa. V tom okne nejakom 2016, 2015, možno z toho roku 2018, som mal také okno v tom zmysle, že možno som si zahral nejaké, že zahosťoval alebo podobne, ale nemal som žiadnu takú víziu, lebo tak hlavne pracovne som bol vyťažený a už som dal to hranie proste na ani nie druhú, ale tretiu a štvrtú kolaj a nevenoval som sa tomu. A postupom časom mi prichádzala taká myšlienka, ktorá mi stále vrtala hlavou, lebo Hitlers teraz sa snažím nejakým spôsobom zdôrazniť, bol založený v roku 2000, čiže už bol založený v roku 2002, čiže už 19 rokov je to najstarší slovenský tým. Counter-Strike-ovi. Dovolím si tvrdiť, že doteraz najúspešnejší, čo sa týka nejakých tých výhier, alebo tých ocenení, alebo jednoducho tej dlhodobej histórie. A teda keď sa vrátim, nevrtalo v hlave to, že máme tu rok 2018 bol a na scéne bol Neofight, Necronizer, Esuba, taký stálica. A rôzne názvy a týmy, ktoré tu sú de facto od nejakého založenia toho e-sportu nášho československého a trošku mi bolo stále ľúto, že Defy Trust stále nie je, alebo už nie je a bola by veľká škoda, keby toto v našom e-sportovom svete proste chýbalo. A teda došiel som do toho, že Lao, ktorého myslím si, že zase tí starší hlavne, Lacanovskoviča som oslovil, že či by bolo možné nejakým spôsobom revivnúť a otvoriť zase Defy Trust a skúsiť to nejako zase naviazať na tie úspechy a vrátiť vlastne Slovensku do toho slovenského e-sportu meno, ktoré jednoducho patrí medzi ten Counter-Strike-ový svet. Čiže takto to nejak začalo a po tých rozhovoroch to pomaličky prišlo, teda že áno, OK, berem to na svoje plecia, založíme reálne občianske združenie, budeme fungovať ako nejaké registrované podičom, a bude sa postupne formovať Defy Trust do niečoho, čo tu ešte nebolo. Dobre, takže vlastne ty si sa do Defy Trust dostal až po rozhovore s majiteľom, ktorý tam bol už od roku 2002. Si ste sa dohodli, že ty budeš akoby oficiálny majiteľ potom. No, môžeme to tak asi nazvať, že prevzal som to na svoje plecia v tom zmysle, že Lao samozrejme aj H4 tam není o čom. Mariano Bal, to sú proste legendy Defy Trust, alebo jedny z legend Defy Trust. A bavili sme sa jednoducho o tom, že treba vrátiť ten tým naspäť medzi tie herné týmy, aby jednoducho fungoval ďalej. A v tom roku 2018 boli nejaké tie úvahy a začiatkom roka 2019 sme sa dali na to jednoducho. Treba podotknúť, že Defy Trust ukončilo v 2013 vôbec nejaký e-sport, čiže Defy Trust nefungovalo v 2013. To bolo de facto ako keby, keď 1.6 skončila. Čiže asi toľko k tomu. A keby som ešte spomenul, tak myslím si, že Defy Trust z histórii vychovalo veľmi veľa hráčov a jedným z nich, ktorý napríklad hrával, je aj Guardian, hej, takže to nie je o čom. Máte tam veľmi bohatú históriu teda. A myslím si, že tých hráčov a tie otrenia by sme si mohli spraviť do rana. Mm-hmm. Napríklad myslím, že taký si spomínal, že tam hrával aj Guardian, myslím, že by si ešte spomenul na tie časy, ako hrával za Defy Trust. Tak toto by som možno teraz klamal, že čo by mal on nejaký pohľad. Ja si z tej histórie pamätám napríklad to, že on hrával s K1 ako Source, hej, bavíme sa o Counter-Strike Source. Čiže on tam s Guardom, s Oxerom, Anonymousis, E2-1, proste tých hráčov bolo strašne veľa, PHP-ko. A oni potom hrávali za tie iné, Reason Gaming a podobne. Čiže to sú takí tí odchovanci, ale bolo to ďaleko viac hráčov, ktorí dokázali neskutočné výsledky zahrať a či už to bola napríklad aj Dota, alebo aj vo FIFA. Takže tá história tu je a samozrejme to je 1.6. Už teda vieme, ako si sa dostal do týmu Defy Trust, aj trochu tú históriu. Môžeš nám
bližšie prezradiť, ako teraz funguješ v Defitras? Čo sa týka momentálnej situácie, tak stále sme tak trošku orezaní skrz náš, poviem na rovinu, veľmi, veľmi, veľmi slabý rozpočet, nakoľko naháňať sponzorov a partnerov je veľmi náročné, hlavne na Slovensku, aspoň si to myslím. Skúšame jednoducho nadviazať nejaké spolupráce každýkrát, keď sa dá, keď sa naskytne nejaká príležitosť, ale veľmi to padá na rôznych požiadavkách, ani nie našich, ale hlavne tých, o ktorých komunikujeme ohľadne nejakého partnerstva. Ale organizačne fungujeme tak, že začiatkom roka 2019 napríklad, respektíve minulým rokom, sme sa snažili držať aj FIFA sekciu. Rozmýšľali sme nad Valorantom, ale už týmto rokom 2021 definitívne to uzavrali, že my budeme fungovať len ako Counter-Strike-ový tým. Minulý rok sme skúšali aj nejaké mobilné hry podporovať, ale nevidím tam nejakým spôsobom väčší význam. Aspoň momentálne, ten budget na to určite nie. A FIFA, nejaké plány vo FIFA nám v podstate zrušili príchody alebo vstup futbalových klubov do e-sportu. Čiže tam ten boj o hráčov bol instantne prehratý. My sme si niekoho vyskautovali a bez týždňa ten hráč jednoducho nemal inú možnosť, respektíve musel prijať tú ponuku nemenovaného futbalového klubu. Sa nedá porovnať to zázemie a ten support, čo môže dať futbalová značka. Ale... Takže pre tento rok ste zatiaľ iba, chcete fungovať ako e-športový CSGO tým. Tak. Dobre, takže sme si nejakou skratke prebrali toho cestu, tam sme si prebrali ešte aj históriu Defitras, ale ak sa nemýlim, tak vy ste minulý rok mali veľmi silnú zostavu v CSGO. Ako ste sa z takej silnej zostave vôbec dostali? Teraz si rýpnem sám do seba a aj do teba. Definuj mi silnú zostavu a sami povedz, o akých hráčov sa jednalo. Pretože tak ako veľmi veľa iných tímov, ktoré nie sú zmluvne zmluvne zaviazaní, neskutočné zmeny v tíme, tá fluktuácia hráčov je neuveriteľná. Čiže preto sa pýtam, že na akú zostavu narážaš, pretože niektorá zostava vydrží 2 mesiace, niektoré 2 týždne a niektorá týždeň. My minulý rok sme rotovali, to ani nebudem počítať, čiže my sme sa držali minulý rok okolo Heikola a tam tí hráči skákali, hej. Čiže ja som nič nerobil, len každý týždeň, 2-3, len dával oznamy prestup. Myslím konkrétne tých hráčov, ktorým sa podarilo dostať do prvej kuligy. Ono, by som trošku tú otázku možno nejak inač, alebo na tú otázku inač odpovedal. Ono, veľakrát aj v podstate aj rok predtým, čo sme mali zostavu okolo Jakeyho, tak ako minulý rok ako zostavu okolo Heikola, my sme vstupovali do líga, do turnajov vždycky ako nejaký ten čierny a ľudia nás vždy odpisovali, ale bol tam vždy nejaký cit pre ten pick hráčov a v prvom rade bolo pre nás nastavenie tej atmosféry tých hráčov jednoducho, aby nebola v tom týme vysoká toxicita a hlavne, aby si chemicky tí ľudia sedeli, ale hlavne nájsť si tie pozične tých hráčov, aby vedeli uhrať tie svoje role, to je veľmi náročné. A my sme minulý rok sa snažili zaviesť taký možno neštandard. Požadovali sme od kapitána týmu, aby stavial zostavu okolo slovenských hráčov. Možno to je nejaký taký pokus omyl, ale mohlo to ísť, v konečnom dôsledku to nevyšlo. A no uvidíme ďalej, no však čo bude. Ale vravím, my sa pokúsime aj tento rok vstúpiť zase raz do Q-ligy, kde chalani uhrali, teda iná zostava síce, ale uhrali tú baráž a vraciame sa naspäť do Q-ligy respektíve. A zase budeme určite označovaní ako toho vodzovka outsidera, ale ja pevne verím tomu, že zase tie naše výsledky budú len prekvapovať. Môžeš nám prezrieť nejaké plány Defitras, čo sa týka turnajov pre tento rok? Si myslím ešte, že ešte dosť skoro sa baviť o nejakých turnajoch, lebo ja si myslím, že strašne veľa toho závisí od tej koronakrízy. Ale zase na druhej strane si myslím, že tento rok nebude nejakým spôsobom iný ako ten predchodzí. Pre nás je hlavná podstata zahrať si playoff v Q-lige. Možno odvážne, ale naozaj tie ciele treba mať, treba si veriť. A to je taký ten prvý point. Ďalší je SFA Main Liga. Tam my nepostupíme. Tam ja si myslím, že už teraz to je jasné. Ale tej Main Lige sa chceme udržať a chceme hrať tú ďalšiu sezónu trošku ináč, keď to bude zase tá zostava nejakým spôsobom daná a bude spolu hrať a dokáže sa zohrať. A hlavne MČR, no, akože tam není o čom, my chceme hrať na MČR, my patríme na MČR. A napríklad taká Saska, tu si nejako nespomínal, tu máte nejakú v plánu, alebo to dávate taký
vedľajšiu ligu? Pre nás je podstatné to, že my sme zo Sasky vypadli a budeme sa snažiť do nej nejakým spôsobom v ďalšom kole vrátiť. My sme hrali baráž o Sasku v finále a bohužiaľ tam sme 2-3 neuhrali a teda sme z nej vyleteli von, čo nás strašne mrzí, pretože tá Saska je, dovolím si tvrdiť, top liga a veľmi vysoko dala tú celú latku pre iných organizátorov, či už to po tej finančnej stránke supportu tých klubov a tých hráčov, ale aj po tej reklamnej a všetky tie veci okolo toho. Tá Saska má čo konkurencia robiť Československo, aby to dohnala, že to je top liga. Ak sa teraz nemýlim, tak by ste tam mali aj nejaký mesiac možno dozadu, ste oznamovali akadémiu v CSku. Čo sa tam vôbec stalo? Lebo sa ako mne dostali nejaké informácie, že akadémia to akoby livla, alebo odišli tí hráči? Môže mi to vylúčiť alebo potvrdiť? Piky, taká podpatovečka, ale úplne v pohode. Je to vec stará asi 2 dní, kde mi kapitán akadémie sekcie oznámil, že chcú skúsiť nejaký iný main team, kto chce si ich nájde. Ja to neberem moc fér, ale dobre, OK, to, že niekomu alebo akadémie sekcii niečo zaplatiť už polovicu alebo niečo, ja to berem tak, že voľa nejakým spôsobom treba to zadotovať a či to dopadne tak alebo onak, proste sme v e-sporte. Ale je to dosť nefér, keď sa človek pýta každú chvíľu, či to platí, či je nejaký problém, či treba nejak pomôcť a podobne. A taká tá typická e-sportová bumeranková vec, že sa to aj tak vráti úplne zlým spôsobom a niekto povie, že máme invite do nejakého main teamu, chcú to skúsiť. OK, ja s tým nemám problém, držím palce. Keď držím palce, nehrajú, my sa budeme sústrediť aj tak ďalej na main team a všetku energiu budeme dávať len do main team. To akadémie sekcie nám mrzí, či vyskúšame ďalej, neviem. Myslím si, že veľmi veľa tímov, ktoré sú, dostávajú dennodenne ponuky a niekedy to je naozaj až non-stop pýpal Instagram. A pokiaľ by tu bol nejaký tím, ktorý by sa skúsiť hrať za Defeaters a AC, mohol by vám napísať na Instagram alebo na mail? Instagram Defeaters.eu môže skúsiť, ale nech mi rovno tam dá nejaké linky a ja chcem hlavne vidieť dátumy joinov do týmu. Keď vidím hráčov, ktorí sa joinujú každé 2 dni alebo majú steamové účty, tak to je ani neotvorí. To tebe tam je hlavné o to, aby sa udržali, aby už boli nejaký ten, dajme tomu, 3 mesiace spolu. Ja nemám veľmi vysokú látku na to, lebo nemám rád konzistenciu, teda nemám rád, ako som vravil, tú fluktuáciu v týmoch. Ja si to pamätám, pre Boha, ako tiež som mal, ja neviem, 14 rokov, zložili sme si tým. Ja si pamätám, že sme nevyhrali absolútne nič a spísal som do Necrorizer v tých častoch, že chcem hrať za Necrorizer. Ja tomu rozumiem z tej strany toho hráča a tých začiatkov jedno z druhých, len treba si trošku uvedomiť tiež aj na tej strane toho hráča, že tvoje ciele, výsledky, očakávania a mať niekedy aj tu ten triezvy pohľad na to. Samozrejme, chápem, doba je inde, sme na Slovensku, sme v Čechách, tu má každý vysoké ego. Tu na sú všetci hráči, tu na chcú všetci všetko. OK. Keď to nedostanú, potom sú všetci zlí. Keď človek chodí do práce, tiež dostáva peniaze za robotu. Keď niečo potrebuje, tiež to dostane za niečo. Ako, ja by som do toho chcel hlavne podotknúť, lebo naozaj veľmi veľa ľudí očakáva, že vstúpi do organizácie alebo niekam a instantne má niečo v mysle finančného zabezpečenia. Otočím to? Áno, treba to podporiť, treba tým hráčom dať, čo potrebujú, treba im vytvoriť podmienky, ale zase tí hráči musia vedieť sami rozdeľovať, že sú tu týmy ako Sampis, Brute, ja neviem, Mesuba a tak ďalej. Potom sú tu, ktoré sú kvázi profesionálne zimy, bavíme sa takto. Potom sú tu takí ako my, ktorí absolútne nejsme profesionálni, my nemáme budget na peniaze a podobne. Čiže je to stále o tej komunikácii. Čiže ja napríklad sa dostávam historicky k tomu, že bavíme sa o niečom a potom to začne padať na tom, že tí hráči behom mesiaca začnú dávať také požiadavky, že to je neúnos. A neviem, akože keď chcú hráči skúšať a chcú vyskúšať hrať za akadémity, ja nemám s tým problém, nech napíšu, ale naozaj očakávam nejaký ten triezvy pohľad a sebareflexiu na to, že nie je správne meniť každý tým. Ten tým sa nikam nedostane. Nikdy. Presne tak. Ono to sa aj dlho času a ten čas prináša tak, ako ďalšie nejaké veci k tomu, buď nejaké tie financie alebo takto. Ale sa ten čas týka aj toho, že budú lepšie spolu vedieť hrávať a budú sa ďalej týmto časom zlepšovať. Ja by som veľmi rád sa dožil naozaj nejakého
takého, nie že filmu, alebo takého dokumentu, kde bude napríklad Guardo, alebo kde bude Mišo Čontoš, youtuber, čo pozdravujem, možno si to i počuje. To sú ľudia, o ktorých by naozaj, keby bol nejaký aspoň 5 minútový dokument pre scénu a pre hráča, aby pochopili, ak to funguje, bol by to úplne geniálne, pretože keby ľudia videli napríklad, čo robot, čo Ketubor investoval svojho vlastného času do toho Counter-Strike. Ja garantujem a hovorím, že z tých 100 ľudí by 95 ľudí to nespravilo. On non-stop, on odjak živa sedel za demami, on pozeral, on tomu venoval. Hej, my sme mali 18, my sme išli von chlastať, hej, a on ostal v piatok doma a trávil čas za tými demami. On to pozeral, on to sledoval, analyzoval. Zoberme to s odstupom času, pozrime sa, kde je teraz, čo dokázal. Jeden z najlepších trénerov, najlepší prehľad, absolútne nikto sa tu si myslí na neho nechytal z Slovenska, ale len preto, že on tomu investoval život, on tomu dal svoj život reálne. Čiže ja touto cestou mu takto oficiálne naozaj dám poklonu a naozaj všetok rešpekt a čest tomu, čo on dokázal. Ale vravím, on to dokázal časom, to boli roky nezabité, to boli roky práce, tvrdej práce, odhodlania. A nakoniec to prišlo. A tunak sme v takých časoch, kde jednoducho ľudia si myslia, že za pol roka, za 3 mesiace, za mesiac budú top hráči, lebo má global, alebo lebo majú level 10, alebo niečo. Nezmysel, absolútne nezmysel. Čiže naozaj tomu treba venovať čas, treba obetovať strašne veľa. A ten človek musí vedieť, že chce to obetovať strašne veľa. A keď áno, tak sa treba dať do toho dať na 100%. Lebo ak do toho človek nedá tých 100%, niekedy až 110%, nedokáže. Spomínal si Miša Robutek? Áno. Ktorý, nie som si že tie teraz koučom Sinners, alebo sa niekde posunul vyššie? Ty máš nejaké informácie o tom, že ako sa mu teraz darí? Ak sa nemýlim, tak je Sinners. A myslím si, že tým, jak jeho život išiel aj v tom kante, Strajku, aj v tom Exatuse na konci, respektíve, že skončil až Austrália na kontrakte, hej, že trénoval chalanov v Austrálii, tam reálne žije. On žije a ak sa nemýlim, on o 3. ráno stáva v austrálskom čase na to, aby Sinners proste dával nejaké rady a riešil tu na tej. Čiže ja bránim, jeho treba dať ako príklad vo veľa veciach odhodlania, tvrdej práce a toho svojho vytúženého cieľa, hej, že je mu naozaj ten čas investovaný do toho Counter-Strike-u vyniesol aj ten život. Takže, Mišo, ak kúkaš tento podcast, tak napíš do komentov, že si tu, lebo sám si počul. Monty, Mačo Defeaters, ti praje veľa šťastia. A aj si o tebe myslíš, že si jeden z tých typov, ktorý do toho fakt veľa dával. A cení si ťa. Dobre, tak aby sme sa teraz vrátili ku tej téme Defeaters, tak túto chvíľu už Defeaters vie internet svoju novú CSGO zostavu, ak sa nemýlim. Presne tak. A mohol by si nám prezradiť, kto v nej bude všetko hrávať? Koho tam môžeme vidieť, aké mená? Takže ak som už načrtol v podstate nejaké tie predchodné odpovedi, vystupujeme zase do tej kúly a vlastne do tejto sezóny zase určite ako nejaký papierový čierny kôň, nejaký ten outsider v odzovkách. Čo sa týka zostavy, u nás z tej starej zostavy pokračuje de facto len Rudolf Kovalčík, Rudko. Ten prevzal kapitánske C-čko u nás teda a de facto od nejakého toho decembra trialuje hráčov. Toto testo by som chcel aj poďakovať všetkým chánom, ktorí to vyskúšali teda a hrajú teda už v tej zostave, respektíve nebudú pokračovať. A teda Rudko do zostavy pikol nášho staronového hráča, to Olivera Kovča, teda Abdela, Jana Černého Šrubiho, Filipa Uxa, alias Lueda, ktorý naposledy, ak sa neviem, za Viking Itrik a nakoniec Dominika Putírka ako Dogstara, ktorý hral zase, ak sa neviem, naposledy v Bloody Devils s tým, že momentálne bez trenera alebo bez teda nejakej tej šiestej postavy. Čiže toto bude naša zostava, ktorá vstupuje do tejto sezóny a možno by som aj podotkol takú jednu dôležitú vec, že už budeme vstupovať do týchto, respektíve dohadujeme už týmy tak, že už tiež na podpis na zmluvy. Čiže už nebudeme fungovať ako organizácia s hráčmi, ktorí budú len na nejakej ústnej alebo nejakej inej dohode. Čiže aj chalani, čo teraz vstupujú vlastne do našej ligy oficiálne, podpisujú papiere. Dobre. A možno prezradiť, že ti budeme aj môcť vidieť najkôr 6. hráča? Či sa tam niečo bude plánovať? 6. hráča má si len zmysle v tom, že snažíme sa zohnať trénera, respektíve nejakého toho analytika tej hry, aby vedel jednoducho
tým fánom pomôcť, niekoho skúsenejšieho predsa len potrebujú. Žid potrebuje iný pohľad nejakého toho kľúča a boli by sme veľmi radi, keby sme zohnali tiež niekoho schopného, kto by sa vedel venovať vlastne a dávať ten čas nám. Takže pokiaľ by tu bol nejaký trenér, taktiež vám môže napísať na Instagram? Čo sa týka kouča, myslím si, že toto individuálne. Ďakujem. Takže kouča si budete začal hľadať po tej vlastnej stránke, dá sa tak povedať. Dobre, takže ja ti teda ďakujem, že si nám prezradil novú cieľovú zostavu. Tak poďme už pomaly ku poslednej otázke. Určite patríš medzi významné osobnosti v e-športe. Môžeš našim posluchačom dať nejaké rady, čo robiť a čo nerobiť a čo naopak nerobiť? Fúha, no možno by som podotkol, že necítim sa ako nejaká významná osoba, ale ďakujem a cením si to. Ale čo sa týka rád, tak možno na to pozerám už ináč odstupom času, hej, od toho všetkého, s tým, že som sa vzdialil od toho rania a toho dokách pekla trénovania a jednoho s druhým. A odstupom času som došiel jednoducho na to, že naozaj, keď chce niekto hrať Counter-Strike, tak si musí uvedomiť, alebo nielen Counter-Strike, ale aj inú hru, musí si uvedomiť, čo chce, aký má cieľ tej hre. Keď to chce niekto hrať len pre zabavu, lebo neviem, rank, ale s kamarátmi, alebo proste zastrevací, OK, nech to tak robí, ale nech není toxický a nech nerobí to zlovo proste. Pokiaľ sú tu hráči, ktorí majú svoj cieľ a chceli by byť niekde raz po nejakom vzore, ja neviem, vymýšľam, Tika, Guardiana, je to ich hráčov. Treba sa tomu naplno venovať, ale zase musí vedieť, či na to má čas, či to chce robiť, či ho napríklad rodina podporuje, lebo to sú veľmi dôležité elementy toho hráča, si myslím aspoň. Napríklad po mojej rovine, ja som podporu nemal nikdy, absolútne žiadna podpora. Tam bolo to dosť ťažké, lebo keď sa doma človek hrá v tých časoch, keď býva ešte s rodičmi a niekto má s tým problém, pomaly ti vypína poistky a podobne, tak ten hráč jednoducho sa nedostane ďaleko, lebo proste sú to rušivé elementy. Čiže myslím si, že to je dosť dôležité, aby tá rodina pochopila, hlavne v dnešnej dobe, že ten hráč sa chce tomu venovať, musí ho podporiť. Je to taký istý šport ako iný, ako futbal, ako hrať neviem čo. Čiže toto je dôležité. A možno naozaj trénovať, usilovne trénovať, stále trénovať, pozerať dema, nechať si poradiť, hlavne tie ega. Tie ega sú tu veľmi, veľmi ťažké a náročné. Niekedy naozaj sa mi zastavuje hlava nad tým, že tu má nejaké ego a pritom naozaj v tej hre nedokázal nič. Treba si na to pozrieť naozaj otvorenou mysľou, že sme na Slovensku, sme v Čechách, my tu pre svet nie sme konkurencia, nie sme. Čiže treba si nalať čistého vína a trénovať, hrať, nehľadať výhovorky. Výhovorky sa veľmi ľahko hľadajú. Nehľadať problémy, nerobiť problémy a hlavne nebyť toxický. Čiže toto je podľa mňa asi najdôležitejšia, vytrvanosť, vytrvalosť a hlavne mať zdravé. Môžeš dať ešte nejaké rady, kebyže napríklad niekto by nebol dobrý hrať, ale chcel by vlastne nejaký športový tím, tak dať rady aj napríklad nejakému majiteľovi? To je veľmi ťažké, na to treba odhodlania peniaze, nič iné. Tam môže mať človek tomu hociaký vzťah, a jak napríklad ja alebo iný, že chce okolo toho e-sportu stále chodiť. Možno nemám ani ja toľko času okolo toho, ale chcem sa tomu venovať, mám stále tomu blízko, ale už proste, ako sa to tu kvázi aj u nás pomaličky profesionalizuje, treba na to peklo. Tam treba rátať, že tu treba nejaký budget, tu treba utiahnuť grafikov, treba utiahnuť hráčov, treba utiahnuť toľko neskutočne veľa vecí. Ďalej máme tu byrokraciu, treba to založiť, musí to oficiálne existovať. A nie ako tu, ak si pozrieme nejaké ligy, niekto si založí Facebookový profil a tvári sa, že nemyslí. To je len proste niečo. To je nejaké. Čiže bohužiaľ, u peniazov to začína aj končí. A keď na to naozaj niekto nemá, nech to nerobí. Lebo môže robiť práve tým tímom, ktoré sa snažia profesionalizovať. Alebo možno ešte nakoniec poviem taký veľmi rýchly príklad. Je veľa úvodzovkách tímov na Slovensku, ktoré sa snažia oslovať partnerov. Tí partneri, ktorí ešte nepočuli o tom e-sporte, niečo tým, akože tímom dajú, je akože týmy zhoria behom týždňa, mesiaca. A keď ich náhodou osloví ten tím, ktorý tu už nejakú dlhú dobu a snaží sa to kvázi sponzora a potenciálne osloviť, tak ten ich pošle dopreč, lebo už mal negatívnu skúsenosť. A napríklad s tým sa stretávam ja a to je veľký problém. Čiže treba to brať proste ako prácu, treba to brať skrz peniaze, ale má to aj nejaký samozrejme. Dobre, takže my sme sa kedysi k minulosti vypravovali o nejakom futbalovom týme, že takým tvojim maličkým snom má nejaký futbalový tým. Môžeš nám prezradiť, ako si k tomu došiel a ako si vôbec na to prišiel? Že vlastne futbalový tým?
Ja si myslím, že veľmi jednoducho a zdravo. Tým, že stále existujú určité elementy na tomto svete, ktoré hovoria, že e-sport nie je šport a podobne a naopak, že to nemá so športom nič spoločné, tak môjim nejakým spôsobom je sen, čiže ako Defeaters, aby nebol len v e-sporte, ale taktiež odstupom času, ja dúfam, že to vyjde do tých 4 rokov, že by vstúpil do nejakej tej najnižšej samozrejme futbalovej ligy už aj futbalový klub. Čiže aby to bolo klubovo rozdelené, čiže aspoň takouto cestou, aby to bolo spojené, že ten e-sport a ten naozaj šport, futbal, aby fungoval pod jednou hlavičkou a aby to nebolo len o tom, že je to nejaký gaming. Čiže toto je nejaká moja vízia, samozrejme môže to len ostať víziou, ja by som bol veľmi rád, keby to bolo nejakou skutočnosťou. My už teraz máme nejaké partnerstvo uzavreté, už dlhšie z Engerau Boys, to chlapci, ktorí hrajú futbal, respektíve malý futbal v bratislavských ligách, veľmi úspešní chalani, super spolupráca. A pomalečky to prepájame, aby tí ľudia práve z toho športu vedeli o tom e-sporte a naopak, aby ja s chalani za počítačom mali myšlienku, že treba sa aj trošku hýbať. Takže malo by to byť prepojené, malo by to byť zdravo prepojené a aby aj tí, ktorí tomu nerozumejú alebo nepoznajú to, aby to brali, že to je preboha normálna vec, jedno aj druhé. Takže hovoríš, do tých 4 rokoch by už to mohlo byť trocha väčšie na tom? Úplne prosto, je to o tých peniazoch. Takže všetko sa to točí, teda e-šport alebo aj šport o tých peniazoch, teda hovoríš. Presne tak. Tak kedy napríklad môžeme vidieť nejaký futbalový tým Defeaters na nejakej tej väčšej akcii, napríklad na Slovensku, alebo prípadne v Česku? Na kedy to tak plánuješ? O 2 roky? Že by ste sa mohli niekde posunúť vyššie? Ako futbalový tým? Áno. No, pravím, založiť futbalový klub alebo tým zase nie je ťažké. Reálne my už máme na to stanovy, až tie ostatné veci pripravené tu aj asociáciami máme. Tam to nie je problém, len zase, ak chceme, aby niečo fungovalo na 100%, tak sa tomu musí niekto na 100% venovať. A na to, aby sa tomu mohol niekto na 100% venovať, musíme mať 100%. Zase ten budget musí byť zložený na to, aby vedel jednoducho utiahnuť elementy toho daného sektora. Čiže zase treba alebo do iných reálí, my nemôžeme mať nejaké ihrisko. Čiže my musíme mať nejakú dohodu, že budeme niekde hrávať. V strane Petržalke, tak musíme napríklad hľadať ideálne nejaký klub, alebo nejaké ihrisko, ktoré bude, neviem, nejakej 6. futbalovej lige mať nejaké splnené podmienky a zase prenájom, hráči, tréner a tak ďalej a tak ďalej. Hej. Čiže to sú také vízie, že stále sú len vízie. Ale tie cesty sa črtajú a ja naozaj pevne verím, že to raz vidím, lebo napríklad toto je nejaký spôsobom môj. Má ten futbalový tým teda. V prvom rade úspešný counter. Takže najprv vybojovať na tom e-športe a potom to skúsi spojiť do toho športu s tým futbalovým tímom. Dnes sa rozlučíme a prejdeme ku poslednej otázke. Tak sa vždy pýtame, ako na teba nahlíži tvoja rodina. No ak by som mal na to pozrieť z nejakého širšieho pohľadu, tak dám to 50 na 50. Je časť, ktorá tomu jednoducho nebude tomu rozumieť. Tá osveta môže byť nejaký spôsobom daná. Jednoducho tomu rozumieť nebude, alebo možno nechce, alebo ťažko tomu nejakým spôsobom dať takéto rýchle vyjadrenie, ale samozrejme sú ľudia okolo, ktorí to chápu, podporujú, držia palce a snažia sa tiež nejakým spôsobom prispieť tomu, aby sa to nejakým spôsobom rozvíjalo. Čiže asi tak, ako to je všetko všade, 50 na 50. Predtým, sa rozlúčime, chceš sa niečo skázať našim poslucháčom, prípadne fanúšikom? Ja by som chcel poďakovať Ovačempu, že ma zavolal do tohto podcastu. Je to pre mňa samozrejme česť a hlavne možno prvýkrát som takto niekam išiel niečo povedať, keďže ja sa naozaj straním nejakým spôsobom tohto kvázi verejného e-sportového sveta. A ďalej by som chcel ešte pozdraviť fanúšikov, ale aj samozrejme samotných hráčov, ktorým odkazujem, aby sa naozaj snažili, keď ich to baví, dali do toho všetko a chcú niečo dosiahnuť, vykašľali sa alebo reálne pozerali do zrkadla na tie svoje ega a naozaj pracovali na sebe, pretože tá cesta nie je ľahká a trvá nejaký čas. Samozrejme, keď niekto talentovaný máš, ale všetka tá práca a investovaný čas určite raz vyjde a bude ten investovaný čas zaplatený. A ak by som mohol, tak chcel by som pozvať všetkých fanúšikov aj na naše facebookové stránky Defeaters a náš Instagram Defeaters.eu. Ktorý nájdete v popisku medzi odkazami. Takže my ti tiež ďakujeme, že si prijal naše pozvanie. Jak si povedal, ale väčšinou nechodíš. Takže za to ti ďakujeme, že si naše pozvanie prijal. Prajeme ti veľa šťastia v osobnej kariére, takisto aj v tímovej, a čo sa týka toho tvojho senu s futbalovým tímom. Ďakujem teda ešte raz a prajem všetkým všetko dobré.
A veľa zdravia hlavne. To aj my tebe prajeme. Takže môžete určite navštíviť naše webové stránky www.ovachamp.cz. Pokiaľ sa vám naše podcasty ľúbia, tak určite nezabudnete dávať lajky, poprípadne odbery. Takisto máme ešte Twitch kanál, kde aktívne streamujeme a komentujeme naše turné. Poprípadne sa ešte môžete zastaviť na našom Facebooku, kde sa dozviete kopu nových informácií, čo sa plánuje, aký turnaj sa chystá a podrobne ešte ďalšie informácie. A pokiaľ máte radi obrázky, tak určite nezapomeňte sledovať náš Instagram ovachamp.cz. Tak sa teda s vami lúčim, tak sa zamajte. Dovidenia. Dovidenia, ďakujem.